Optimistickou správou štatistického úradu Slovenskej republiky je, že počet nezamestnaných začína pomaly klesať. Okolko percent sa to podarilo v žilinskom kraji nám prezradili na úrade práce, sociálnych vecí a rodiny. Disponibilná miera nezamestnanosti v regióne Žilina ku koncu februáru 2015 bola na úrovni 9,58 percentuálneho bodu, čo predstavuje 11 215 uchádzačov o zamestnanie. V porovnaní s mesiacom máre sme zaznamenali pokles miery nezamestnanosti. Tá sa zastavila na úrovni 9,31 percentuálneho bodu, čo predstavuje pokles uchádzačov o zamestnanie v počte 555. Čomu podľa vás ďačíme za takéto pozitívne výsledky za posledné mesiace? Pokles miery nezamestnanosti bol zapričinený najmä zlepšujúcou sa ekonomickou situáciou, využívaním nástrojov aktívnej politiky trhu práce zamestnávateľmi, taktiež pribudajúcimi sezónnymi zamestnaniami. Aktuálne je v ponuke pre nezamestnaných viac ako tisíc pracovných miest. V voľných pracovných miest v regióne Žilina máme 1200 voľných pracovných miest. Sú to prevažne miesta v priemysle strojanerskom, automobilom a administratíva. Aj napriek nižším číslam počte nezamestnaných však na Slovensku zostáva stále viac ako ako štvrť milióna ľudí bez práce. Ako teda postupovať v prípade, ak sa človek ocitne v tejto situácii? Občan, ak sa rozhodne ísť do evidencie uchádzačov o zamestnanie, je povinný si priniesť zo sebou platný doklad o točnosti, doklad o ukončení najvyššom vzdelaní, doklad o ukončení pracovného pomeru. Najvyšší počet nezamestnaných je aktuálne v Prešovskom a Banskobistrickom kraji. Nezamestnanosť najviac klesla v Trenčianskom kraji približne o 18%.